Dostal. Kamo, nepriznáva mi. Do p***. Pohoda? Do p***. Presne som sa bál, že sa to stane. Do p***. Mám iba jedno bebečko v 4 zásobníkoch a keď... OK. Mám iba jedno bebečko v 4 zásobníkoch a keď všetky 4 miniem bez jedného killu, idem na respawn a už mám iba 3. Uvidíme, či mi to vyjde, ak nie, skončil som. Ne, ako tam, že poďme na to. Poďme na to. OK, let's get it boys. Už hra začala, len ja som hrozne pomalý. Mám tu dneska takúto kamerku, uvidíme, aké to bude. Dostal? Dostal? Ok, kamo, to je hrozne chaotické. Je tu hrozne veľa ľudí. Tam je pánka. Dostal, nice. No, ok. Nice, to bol clean. OK. OK. Tak toto veľmi nefunguje, nedokážem ho trafiť s jedným týmto. Takže, aby sa to reálne dalo spraviť, dáme, že 3 náboje na jedného hráča a nemusíme ísť zásobníky, lebo kámo, toto je fakt, že insane. Je to hrozne ťažké. Netrafil ma ešte. OK, kámo. Normálne to, že je. Ach, nervíky. Poďme to skúsiť ešte raz. Dostal. Kamo, nepriznáva mi. Do p***. Dostal si, kamo! Do p***. Ak toto videjko pozeráš, kamarát, veľmi sa ti ospravedlňujem. Mal som prehnanú reakciu a nemusel som do teba nasvojiť toľko tých gulí ešte na konci. Ospravedlňujem sa ľudia. Hanbím sa úprimne za to, že takto reprezentujem náš slovenský airsoft a prosím ospravedlňujte. Prosím, ospravedlňte mi to. Insane, moja reakcia odpoveda všetkému. Čo ti A to ešte není všetko. Chalani, poďte dopredu! Dostal som finally. Koľko som mal killstreak? 10 minimálne? Poďte chalani dopredu. Toto je zima a ideme si hrať. Je to klid. OK, no. Pohoda? Do p***. Presne som sa bál, že sa to stane. Do p***. Ako sme na tom?
Nejdeš dopredu? Ne. OK. Nice. Double kill. Ja sa trošku nakúknem. Dostal som, neviem, skadiaľ v volovke. To je, že veľa zomíraš a veľa strieľaš a veľa zabíjaš. Inak mám teraz veľmi dobre pripravené videjka. Trošku vám to spomeniem, že 3D vytlačená zbraň. Ďalej vám nebudem hovoriť. Mega veľká snajperka. Tretia vec, Pikachu. Všetko, čo prezradím, máš sa na čo tešiť. Ja budem teraz musieť kúpať 50 alebo 60 eurový kolimátor zase, aby som nejak mohol v Jablonke hrať. Úplne unexpected, ale v živote sa stávajú veci. Že by som bol rád, kebyže mi dáš like a odber, aspoň tak by si mi pomohol. A poďme dať nejaké tie killy. Ježiš, sorry. Áno, kto môže povedať, že ma za selfietičku replikuje softovú? Povedz mi kto, kámo. Podáme selfie. Ok, kolimátor mám rozbitý. Nejakým spôsobom cez neho ešte kúsok vidím, čo je actually insane. Dobre, toto som že to bolo hrozné. Som ho cez to trafil. Do nožky. Sorry. Oh. Som dostal, musím priznať. Som to povedal takým spôsobom, ako keby, že vôbec nepriznávam. Prosím? Doma dominát. My máme, je to všetko v pohode, hej. Tak už nemáme. Neboj sa. Dostal? Nice, je to naše. No poď, děkuji. Dostal. To postrál. Pri dominátore jeden. Sorry. Fuj. Sranda, že ma nevidela. Je to naše. Niekto to, čo pridali, je podľa mňa banger, že vidíš proste z farbičku. To minul baterku a hlaveň. Nič. No, chalma, neprestavujem nohy.
Dobre, kámo. Kľudne mi povedz, čo si ty o tomto myslíš. That you had Sorry? Za toto sa cítim mega zle, sorry kámo. Kámo, však si dostal do ruky, do akože to necítiš, Kámo, počkaj. Toto sa mi väčšinou nestáva a vôbec nerage quitujem, keď hrám Airsoft, ale ak ste si všimli, tak všetci títo, čo nepodvádzajú, na ktorých som rage quitoval, tak boli Rentals, ktorí prvýkrát alebo druhýkrát hrali Airsoft, takže pozor na to, možno to iba necítil, berem späť, sorry za reakciu. Kámo, toto bolo extrémne. Pohoda. Už druhýkrát. Sme na konci a ak si dopozal videjko až do konca, napíš dole do komentárov srdiečko a napíš mi, čo si myslíš o tomto videjku, pretože som si s ním dal mega veľkú prácu a napíš mi, čo by som mal na ňom zmeniť. Zatiaľ sa maj. Čauko.